S takýmto malým posuvným pravítkom nemôže robiť niekto, kto sa tým chce živiť. Potreboval by som nejakú novú formátovaciu pilu. Podívam sa na internet. Buď formátovaciu pilu, alebo nejaký posuvný stôl, ktorý sa dá k tomu kúpiť samostatne. A na tejto stránke Harvey z Ameriky, ktorý má distribútora aj v Európe, sa dá kúpiť parádny posuvný stôl. Wow, tak už mám vybrané, to tam budem potrebovať. Ale čo? Stojí 1500 €? Tak to si radšej spravím. Áno, vidíte to správne, túto turbo násadu, priatelia. Čaute, ja som Rišo z RK Designer. Rozhodol som sa, že tejto pilke z roku 1991, ktorá je stará, dobrá kvalita Made in Germany, teda z Nemecka, a je to model Magnum TS 1688 značky Metablock. Takže tejto pile ešte dám šancu. Preto som tomuto posuvnému stolu vyrobil kompletne nové zarážky, obidve s jemným nastavením, teda z micro adjustment nastavení, ktoré sa dá posúvať po stotinách milimetra. Kompletne novú hliníkovú lištu s meracím pásmom novým, samozrejme tiež. A v neposlednom rade predĺžovaciu tyč k tomuto pravítku, a tá sa tu nás dozadu uvoľňuje a dá sa vysunúť do dĺžky 2 metre. A poďme teda na jednotlivé položky, koľko ktorá stála. Takže zarážka číslo 1, ktorá bola objednaná z Číny. Renomované značky, ako som spomínal na začiatku videa, Harvey, ktorá vyrába aj samostatný posuvný stôl, ktorý sa dá kúpiť za 1500 €, si necháva vyrábať tieto všetky veci v Číne. Takže určite to znamená, že nejsú nekvalitné za to, že sú lacné, ale sú veci kvalitné. Chcem vám to ukázať. Takže prvá vec, čo si určite všimnete, že je to masívne. Že sa to vôbec nehýbe, že proste tá zarážka drží. Proste nevyklá sa to, není to z tenkých plechov. Je tam velice veľa koliesok. Prvé dve kolieska, tieto zlaté, nám kalibrujú ten zobáčik. Keď ho nakalibrujeme a dáme si presný rozmer, čo chceme urezať, tak to má výhodu, že to má velice ostrú a presnú špičku. Takže vlastne keď posunieme hlavu sprava doľava, tak tá vzdialenosť sa vôbec nemení. Nevytvára sa taký parallax efekt, že vlastne sa to posúva celý ten meter, ale vlastne výborne je to vidieť. To je prvá výhoda, dá sa to nakalibrovať a je to dobre viditeľné. Výhoda číslo 2, okrem toho, že tu je jedno koliesko na utiahovanie, tak je tu aj druhé koliesko na utiahovanie a to je práve na jemné nastavenie. Keď si chceme posunúť o 100 mm, o 10 mm alebo o 0,5 mm len, tak každé pol otočenie toho kolieska je 0,5 mm. A tieto nastavenia všetky sú v tomto jednom posuvnom, jednej posuvnej zarážke. Takže cena tejto posuvnej zarážky 28 €. Celá táto zarážka je namontovaná na hliníkovej lište, ktorá sa dala kúpiť priamo s tou zarážkou. Hliníková lišta mala výhodu v tom, že bola kompatibilná a bola už aj s meracím pásmom, takzvaným. Ale jediná nevýhoda, čo síce si človek na to musí zvyknúť, dá sa s tým ale žiť. Není to niečo, čo by bolo úplne strašné, ale že sú tie čísla hore nohami. Je to kvôli tomu, že vlastne je to robené na pravú stranu, ja som to používal na ľavú stranu, ale keď už človek si dá tak moc námahy, aby zohnal nejaké perfektné zarážky aj s lištou, tak už, že to je hore nohami, vlastne není až taký strašný problém. Dá sa na to zvyknúť a je to úplne v pohode. Takže to je tá lišta, to je ďalších 28 €, takže už máme 56 €. A poďme na zarážku číslo 2. Táto zarážka číslo 2 je tiež výhodná v tom, že má nastavenie z micro adjustment na 100 mm. A využívam to na to, že táto zarážka je tu pevne prišrobovaná, akurát, že na boku, keď sa to uvoľní, mám také pravítko, ktorým sa to vlastne celé merá. Takže tá lišta alebo tá zarážka sa nehybe, ale hýbe sa len tá tyč, tá predĺžovacia tyč, vlastne, ktorá vychádza z tej lišty. Spravil som ju z nerezovej oceli, ale za to bude držať veky. Tu nám vzniká taký problém,
že táto zarážka ide po 115 tu a táto ide po 125, takže medzi týmto a týmto vzniká také hluché miesto 10 cm. A na toto hluché miesto tu vyvrtali také závity do tejto zarážky a dá sa to vyplniť vlastne šrobom, ktorý vlastne vyplní to miesto, dá sa kúpiť aj 10 cm, momentálne ho mám objednaný. Takže toto pravítko, alebo táto páska, ktorá je na tejto tyči, stála ďalších 12 eur, takže tak si k tým 56 eur môžeme napísať 12 eur, takže už sme na 68 eur plus tyč, tá stála 10 eur, takže 78 eur a celá táto zarážka s mikronastavením stála 18 eur, 94 eur, dobre. A poďme ďalej. Inak, čo by som ešte na to ukázal? Na tomto sa mi ľúbi, že je tam L-ko ešte, ktoré som tam dal za 1 euro, tiež od Bachu, ale veľmi sa mi to ľúbi, lebo to tam dosť drží. Je to tam veľmi pevné a na konci ešte by som ukázal, ako som robil celé toto vodítko, že som to prišruboval vlastne na takúto preglejku protišmikovú, vodotesnú, neviem, či už som hovoril tú cenu. Tá cena tej preglejky stojí rovných 30 eur, plus keď som to prišruboval na túto preglejku, alebo z tejto preglejky som spravil také T-čko. Na toto T-čko som zase prišruboval také štvorcové matice, ktoré stáli 7 eur, takže ďalších 7 eur do toho som nasunul túto lištu, ktorú som už do toho započítal, vlastne som hovoril, že stála 28 eur táto hliníková lišta, ktorá bola presne nakalibrovaná aj na túto zarážku s mikronastavením. A dokopy, keď sa na to teda pozriem a spočítam to, tak celková suma bola 134 eur. Takže za 134 eur sa dá spraviť parádne, presné a detailné vodiace pravítko. Záleží len o tom, jak sa nastaví. Hneď pri tom skladaní som si skontroloval, či je tá preglejka rovná. A hlavne, aby bol tento stôl posuvný v rovine s touto hlavnou časťou pily. A to môžeme zistiť alebo premerať len s takýmto dlhým pravítkom vlastne. Keď ho posunieme a dáme ho na ten stôl, tu mám síce malú dieru, alebo dosť veľkú, ale to je tým, že vlastne ten stôl už je starý, je hliníkový a ten hliník sa prehol, takže je do takejto vypukliny. Ale tá vypuklina je tu na strede na tej koľajnici, takže vlastne keď sa tam položí lišta, tak presne na tej koľajnici to vlastne drží. A tá koľajnica je vlastne v tej rovine, takže ono nám to drží tu na pekne tú rovinu. Či je to tu na, alebo či je to úplne na konci, je to v tej rovine. Horšie by to bolo, keby to bolo treba takto do výšky z jednej strany alebo z druhej strany. Je to pekne v rovine. No a prehlásenie. Ešte by som chcel povedať, že nech si spravíte hociaké vodítko alebo hociakú vychytávku na pilu. Nikdy sa to nevyrovná úplne tej novej pile, keď si kúpite nejakú novú kvalitnú litinovú pilu, ktorá je úplne iný kaliber. Je to profi, skrátka takáto pila, ktorú tu aj vidíte, ste budete vždycky mať svoje nevýhody. Napríklad, není to úplne presne ako tá litinová pila, ktorá má 500 kg, že vlastne na toto si môžete sadnúť. Ono sa to vlastne tým, tou váhou, keď tam dáte nejakú ťažkú dosku, prehne trošku, no nejaký milimeter od dva. A potom už ten rez na konci nemôže byť kolmý úplne na 100%, ale dá sa to všetko spraviť, dá sa to ručne dopomôcť alebo vylepšiť tá pila, že sa to vlastne zo spodu pridrží vlastne tú váhu, keď človek bere, že si drží sám. Takže na také bežné kusy do nejakého metra alebo maximálne meter a pol, 140, to táto pila ešte v pohode dá. Pozdĺžný rez má tento stôl dokonca väčší, tento má až 120 cm alebo 125 cm pozdĺžného reza. Takže týmto by som chcel aj pozdravovať všetkých obchodných zástupcov, čo sa na toto pozerajú. Som si všimol, že alebo
som sa informoval o nejakých pilách, lebo som sa pozeral, že fakt do budúcna si budem chcieť tiež niečo kupovať nové, ale som pozeral na nejaké nové pily a obchodný zástupca z Feldru mi povedal, že sleduje moje videá. Som bol milo prekvapený, takže pán Lazar, zdravím vás. Dúfam, že som vás týmto nesklamal, že som spravil vylepšenie na starú pilu a nekúpil som si vašu novú pilu, ale časom to možno príde a určite tieto vylepšenia máte aj vy na vašich pilách a možno som sa aj tými vašimi inšpiroval, ale budem do budúcna potrebovať niečo také, tak určite sa vám ozvem. Ale to je všetko. Môžete sa pozrieť ešte na nejaké detailné zábery na konci, pozrite sa na odkazy, kde som dal všetky tieto produkty alebo tieto časti, čo som použil na toto video a povedzte mi svoj názor. Inak ešte navyše, neviem, či to teraz bude vidieť z tej diaľky, ale keď si na toto pozdĺžné pravítko dám túto násadu, tak táto pila môže slúžiť aj na čapy, dlaby a tak ďalej. Tu na v pravom rohu vám ukážem na videu, ako som to konkrétne použil, túto násadu na robenie jedálenského rozkladacieho stola. Keď sa vám toto video páčilo a dopozerali ste ho aj sem, tak skúste zvážiť dať odber. A ďakujem za pozeranie. Čaute!